chcielibyśmy seriozne nakładać to słowo. To nie jest pisowaciel. To jest Bóg. Prawda musi być. Ja to słusznie wydam. No to się jako biała komedia. Czeka na słowa pełnej chwali, a uznania. Zgodzenie. Zgodne. Śmieszne. Odporne. To leci. To się nie da napisać. Od vekov sú naše veľké ciele.
To je len tvoj dojem, synu. My čistíme špínu. Čo? Živí nosia. Jaj, zás ma bolia kríže. Je možné, aby ducha bolia kríže. Hovorí ti, že je to tvoj dojem, synu. Ale kdeže? Mám kone kríže. Je to možné, aby ducha kríže boli. Idem sa druhýkrát zaspeliť. Je to na vás. Ale je to ako hustý vzduch. A chud tomu chýba. To nie je zapálené. Milujem len teba! Nie! Milujem len teba, Jozef! Teba! Nie! Satanisti.
zrobić. Pokraszujemy na budulce. Ale proszę nas, pychy, nie pod was, syna pojedziemy. Cwetlo dole, bawimy, do widzenia. No! Mimochodom, ako to vyzerá s medzi tým styknom? No styknom to vyzerá, že ja na to nechce. Pýtam sa na tvoj sexuálny život. Pýtam sa na vzťahy medzi tým dvomi. Ja, rady starší si občas pošlú pozdravný telegram. Telegram sú žárnovice. Blahoželáme k výročiu úmrtia. Naše úprimné blahoželanie k výročiu založenia Cintorína. Gratulujeme k oprave cintorínskeho opevnenia. Všetko najlepšie. Všetko najlepšie. Nech žijú mŕtvoli. Namiesto toho, aby sme sa spojili v mene lepšej budúcnosti nás všetkých, bijeme sa tu, no bijeme sa tu ako psi! Prečo sa už dávno nestretávame pri podobných príležitostiach? No čia je to vina? Tvoja! Drž hubu! Za všetko môže na nás starší. Hamba! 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 Tvrdá ruka, jasné! Miláčik, máš
Nautiku! Szefu Nautika, ale... Zobaczy, nie poczujesz ma! Ale poczujem! Czekam za łaskę moja, poczujesz! Zagrajcie, Nautiku, zagrajcie, Nautiku! Szefę! Szefę! On ci chce mi robić postel! No! Jest! Co się stało? Prawie sobie je poznałem, żeby to będzie spokojnie. On mi chciał pomóc. Ja nie chcę hovoriť so žiadnym pánom Záduchom. Ja potrebujem hovoriť s Williamom. Vieš, malička, on je William. Už len pre mňa. Nehovor mi, malička, ty jedna pijavica z televízie. Čo ti to? Ja nie som žena pijavica. A tam by si nechcela zaškrtiť ducha, Leonka. No, robíš mu rohočku pred vchodom. A ty si myslíš, že ti poviem, čo sa my dvaja budeme rozprávať? Pozrime sa. Nemá čo, nepršalo. Ale kde? Duchovia ťa už neuznávajú. Mňa nikto uznávať nemusí. Ja sa uznám sám. Si zosadený! A? Budeš odsúdený. Nezmysel. Mňa nikto súdiť nebude. Tu súdim ja. Ale bude, William. Bude. Odsúdiť. Odsúdiť. Obviňujem viníka. Má prezumpcia viny, že hovorí. Že despotický vládol a správal sa ako pán, striedal ženské ako Don Juan, všade vydal prísny zákaz fajčenia, sám si však dopial tohto korenia. Môj mandát obetával pre vás na sebe a to zhubný nikotín vedie k chorobe. Ha, jasne, ale znie zákona litera, že najväčším zločinom je nevera. Sú tu ale okolnosti poľahčujúce. Ja nepoznám žiadnu veru do zákonice. Slávny súd, ja obviňujem viníka, že v pustej demagógii viníka. On despoticky vládol a správal sa, ako správajú sa páni. A za to nie je teraz prísne potrestaný. Ticho, bude tu ticho. Ticho, tu? Obhajoba skončila, ide si sadnúť. Obžalovaný William Záducha, bývalý šéf ducha rady, usvedčený zo všetkého. Popravte ho. Odsudzuje sa k rozpusteniu v hustom mestskom smogu. A poriadne ho zviažte, nech sa trápi, nech trpí. Poprava, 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 poprava. Čo ste sa zvláznili? Čo to robíte? Čo to robíte? Zatiaľ ju zatvorte do márnice. Zatiaľ ju učíte. Ty krásom, jeden peť, ja som ti pomohla. Ja sa rozpustil. Nie, nemohol by. Ale nie, ten duch správa. Láska! Ale sa rozpustil! Nie! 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 Ten duch sláva! Aha! Všetko letí! Neletí. Ja to vidím.
se rozpustí hustou slovo. To musí být krásné. Zamknul jsem ji daleko od.